Tak čaute kamaráti, po niekoľkých mesiacoch sme späť s projektom Fighter vs. Fanúšik. Dnes nás čaká absolútne jedinečný diel s bojovníkom Ivanom Buchingerom, absolútnou legendou domácej scény. Čaká nás niekoľko zaujímavých disciplín, nejaké kvízy. Určite bude veľa zábavy, veľa pozitívnej, dobrej energie, takže nezabudnite sledovať, dať like a odber. Čaute. Fighter vs. Fan, where passion meets power! Tak kamaráti, vítam vás v Elite Fight klube v Gabčíkove. Dnes sme tu prišli natáčať ďalší diel našeho projektu Fighter vs. Fanúšik so žijúcou legendou. Dámy a páni, Ivan Buchinger. Dobrý deň. Hello. Takže s Ivanom si dnes skúsime nejaké disciplíny, budeme proti sebe súťažiť, máme pripravené nejaké kliky, nejaké chyby, potom UFC quiz, takže čaká nás veľa zaujímavého. Čo ho na to hovoríš, Ivan? Chcelo sa ti prísť robiť s nami tieto kokotiny? Určite. Veľmi sa mi nechcel, ale som tu, takže môžeme ísť na to, ale keďže budeme súťažiť, že tak dám toto všetko a ja si myslím, že nemôžeš vyhrať potom. Takže sme radi, že Ivan je sebavedomý. Ja tiež sa budem snažiť, čo sa bude dať, ale tak Ivan má parádnu kondíciu, takže... A to nestačí. To nestačí. A má už pripravenú ruku, takže neviem, či mi chce len ťuknúť alebo jebnúť, ale uvidíme, dohodneme sa počas. Dáme si krátku rozcvičku, trošku sa vyrolujeme, budeme sa popri tom rozprávať. Môžeme prvý súťaž tak začať, že dám ti 500 eur, keď lahneš a sa postavíš za minútu. Za minútu sa mám lahnúť a postaviť? No. Tak za minútu to môžem, čo jasné. 500 eur, hej. A hneď teraz môžem. Môžem. Lahnem a sa postavím. No. A budeš po mne skákať, alebo tak? Či normálne? Ne, to budem držať. Držať ma budeš. No. Mám sa len postaviť. A budeš, akože v pozícii budeš na mne nejak. Ale musíš mať potom čistú pozíciu, keď sa postavíš. Že musím stať proste, aby si nebol na mne už ďalej. Hej, koľko 500 eur. Toľko mi všetky organizácie dokopy neplatia. Môžem? No, poď. Máš 1000. No, čo ti jebe, toto by si niečo. No. Ale skoro. OK. 500 eur. Ešte nemáš. No bude treba. Damian Kotrmelec. No? Tak mohli ste vidieť, ako prebehla naša výzva. S Ivanom sme si skúsili, či sa za minútu dokážem postaviť. Ale nedokázal som to, takže 500 eur nie je mojich. Ale Ivan povedal, že som sa skoro postavil, takže 250 mi vraj. To nebolo v pláne. Ale vraj mi nedá nič, ale vraj som sa snažil. Čo povieš, Ivan? Keď si mal skoro, to bolo ešte veľmi ďaleko. Hej. Potom si ma chytil pekne, že už som trošku pľul z úst, ale bola to pekná skúsenosť s takým šampiónom, ísť niečo také. Takže díky, Ivan, za to. Ďakujem. No a môžeme sa teraz trošku rozcvičiť na naše normálne disciplíny. Čo ideme teraz? Trošku sa rozcvičíme, môžeme sa vyrolovať. A popri tom sa ťa chcem spýtať, že ako si momentálne na tom s formou, takto pár týždňov pred zápasom s Lengálom? Akože ja si myslím, že aspoň, že dúfam, že forma je veľmi dobrá, trénujem. Predtým som sa pripravoval na moju boxerskú premiéru, takže som trénoval veľa. Síce to nevyšlo, na Fight Night Challenge som prehral na body, ale teraz idem MMA-ko, takže to je moja disciplína, takže na to budem, ja si myslím, že 100% pripravený. Budem mať ten zápas na jedene, takže dúfam, že bude tam veľa ľudí. A
Aké to pre teba bolo boxovať s Tomášom? Vy sa dobre poznáte, trénovali ste aj spolu. Áno. Pýtal som sa na to Iliu, on hovoril, že vôbec nechce povedať, že kto by mal vyhrať, alebo kto je lepší, lebo že oboch vás akože dobre pozná. Tak môžeš ty povedať, že aké to bolo pre teba? Akože ja som myslel tiež, že vyhrám ten zápas, ale Tomáško bol veľmi dobre pripravený, viackrát ma trafil. Ja som nevedel robiť tie veci, čo som mal v hlave a čo som drilloval na tých tréningoch. Ja som myslel, že ho zdolám kondične a silovo, ale to nevyšlo. Viackrát ma trafil, ale cítil som sa dobre, zasparovali sme, zaboxovali sme, mali sme taký tvrdý, pekný zápas podľa mňa a dúfam, že bude potom nejaká odveta z toho v Bratislave v decembri. A keby si mal vybrať, že či s Tomášom ideš MMA alebo s Vojtom odvetu MMA, tak čo by si chcel radšej? Tomáša či Vojta? Akože je mi jedno. Ja by som nechcel ani jedného, ale keď oni chcú so mnou mať zápas, tak zoberiem hoci koho. Je to také zvláštne, nie? Keď s niekým trénuješ a potom sú také tieto vyzývačky. Ty si vravel, že vtedy, keď si bol ešte v XFN, Áno. takže ti ponúkli, alebo ti povedali, že niekto vyskúšaš jeho vyzvať, či ako to bolo? Hej, chceli, aby som ho vyzval. Ja hovorím, že ja nevyzývam nikoho. Ja som opísal to, že Tomáš bol tedy takože najlepší podľa mňa, lebo vyhráva tie opasky v Rusku, ale on mal úplne inú váhu než ja, takže ja som vedel, že nebude z toho nič. Takže išiel som do toho, že ho opísal som, že išiel by som s ním zápasiť, keď tak, ale nikdy som ho nevyzval. Takže si hovoril, že ako keby ty skôr preferuješ tými zahraničnými bojovníkmi si merať sily. Nechceš vyslovene našich, akože s tými ľuďmi, ktorých tu je malá scéna, že ešte sa stretli, či ti to je jedno akože úplne? Akože teraz už je mi jedno, lebo všetci sú so mnou ísť ešte stále, že pre nich som veľká výzva, to je pre mňa akože úcta, lebo viem, že mám ešte nejaký úroveň. Pred 20 rokmi to ani nemohli by dovoliť, že so mnou zápasiť, lebo rozsekal by som tu každého, ale teraz už mám skoro 40, takže majú nejakú šancu na to, aby vyhrali. Nie veľkú, ale majú niečo. No. Ty máš teraz nejak 38, alebo také 39 rokov. A v čom ako keby, ty sám hovoríš, že predtým si bol lepší, že by si ich porážal, tak v čom tak pociťuješ najviac, že ako keby už to nie je také ako predtým? Máš taký pocit, či cítiš sa stále dobre? Určite. Predtým som išiel do mojich zápasov tak, že nemyslel som na to, že ja môžem prehrať. A išiel som všetky zápasy tak, že idem niekoho zabiť a nemal som vôbec v hlave to, že ja môžem prehrať a možno, že aj preto som vyhral tie moje zápasy toľko, koľko som vyhral. A teraz bohužiaľ už nie som taký rýchly, nie som taký možno, že vytrvalý, aký som bol a mám nejaké iné veci v hlave než predtým, takže, ale aj tak, keď idem do jedného zápasu, tak idem tak, že musím to vyhrať. Len to telo už nefunguje tak ako predtým a nemôžem už toľko trénovať, čo som trénoval predtým. A to, ako to telo funguje, či lepšie alebo horšie ako predtým, sa dozvieme o chvíľu, lebo teraz ideme na zhyby. Tak dúfam, že s Ivanom podáme obidvaja skvelé výkony. Ivan, si ready na to? Môžeme ísť na to? Môžeme ísť, pravda. Že... Môžeme ísť na to. Tak poďme na zhyby.
2-0 zatiaľ, ne? 2-0 zatiaľ. Ale 250 € na mojom konte. Není tam ty bláze. Není tam. To si bol, hovorím, že bol si. Ale slabo. Bol si skoro tam, ale ešte veľmi ďalej. Ale ty si ma ukončil, tam nebolo, ty si ma nemal ukončiť, ty si ma mal len držať na zemi, to nie je ver, škrtil ma do piče. Nie. Tak máme za sebou druhú disciplínu, Ivanovi som napočítal asi 30. Ja som mal nejakých 22, potom mi Ivan stiahol kraťasy. A nevládal si potom. A nevládal som, už som bol, akože už priznám sa, že už som veľmi nevládal s Ivanom, takže máme po druhej disciplíne. Chcel by som sa ťa pýtať teraz keď chytím dých, na Lozena Kejtu. Teraz je to najlepší bojovník v oktagone. Ty si s ním zapasil, ty máš koľko, 50 zápasov celkovo alebo viac. Cítil si, že je úplne akože iný od väčšiny tých superov, alebo? Akože fakt, že ja som mal veľmi dobrých a kvalitných súperov už, napríklad Conora. A mal som tam toho Saladinného, Parnaseho, tiež bol veľmi dobrý. Takže ja som myslel, že Keita nebude taký dobrý, aký bol, ale strašne bol výbušný, mal veľmi dobré oči a fakt išiel do toho zápasu tak, ako ja predtým, že nemal v hlave to, že môže prehrať, len vyhrať. A aj to sa ukázalo, že fakt, že je veľmi šikovný a ja si myslím, že má ešte tú kariéru pred sebou. Vedel by si ho porovnať s Conorom napríklad, keď si ich mal proti sebe, keď ty si ich zažil oboch, takže nedá sa to porovnať? Alebo ja si myslím, že nedá sa to porovnať, lebo obidvaja majú svoj a majú úplne iný štýl. Ale zase môžem povedať, že Conor tedy bol hroznejší, ja si myslím, než Keita. Ale to je len môj názor. Ja som si myslel, že keď fakt, že Conor ma porazil a išiel do UFCčka, ja som myslel, že pozabíjajú ho a všetkých on pozabíjal. Nie, že pozabíjal, ale aj vyhral všelijaké opasky, aj 6, aj 70, takže keď ja som s ním išiel, tak bol, že v top forme určite. Ty si zapasil teda aj so Salahdinom Parnasom, tak chcem ešte sa pýtať na porovnanie Kejtu a Parnasa. Ty sa možno dajú skôr porovnať, či ani ich by si nevedel? Lebo to je tiež taký výbušný typek, tiež bojuje v postoji. Ja si myslím, že Parnasa by porazil každého. Aj Kejtu? Aj Kejtu. Ale to je môj názor, lebo Keita nevie dobre na zemi, ale má veľmi dobrú obranu. Ale Parnase je veľmi dobrý z postoja, má dobré nohy a má brutálne zápasenie a jiu-jitsu. Takže ja si myslím osobne, že je komplexnejší ako Keita. Ty si mal veľa takých zápasov, že ako keby si prvé 2 kola, dajme tomu, prehral a potom si to otočil aj s tým Majbekom Tysonom, no, s tým Bekanom, No a takisto s Parnasom si bojoval na 5 kôl a berieš to tak, že keď dajme tomu to druhé kolo alebo prvé prehráš, tak ty si stále veríš to, že vyhráš, akože aj keď už si fyzicky na dne a s tým Parnasom to bolo, že veľa si aj schytával, ale veril si stále? Tam som dostával, že 5x5 minút kuse som dostával len údery, bomby, všetko. A fakt som nevedel s ním nič robiť, on bol veľmi šikovný chalan, takže... Ale furt som išiel tak, že išiel som tak, že áno, niečo možno ešte vymyslieť, možno ešte chytiť na nejakú páku. Určite som to mal v hlave, ale mali sme aj to v hlave, že radšej dáme uterák, aby som už nedostával toľko úderov. Ale srdce to potom nepustilo a išiel som do ostatných kôl. Takže stále si veril, že ešte to môžeš otočiť? Furt to verím, ale nedalo sa, no. Na KSV si zapasil len raz, v oktagóne už máš veľa zápasov, ale možno príde ti, že ako oktagón už dorovnáva ten level KSV, alebo ho preskočil už možno? Či príde ti, že... Akože tiež ťažko to povedať, lebo úplne iní typy fighterov sú aj tu, aj tam. Takže nemôžem povedať, že najlepší zápasníci sú v UFCčke, lebo napríklad keď vidím v NFC, alebo takisto vidím KSV, alebo PFL, možno, že v 70-ke tento by vyhral, ale v 84-ke už tento by vyhral. Takže takto sa nedá porovnať niekoho, podľa mňa, akože organizácie. Tak toto bolo porovnanie organizácií alebo súperov, ktorých mal Ivan. Teraz si skúsime naše tretie porovnanie. To prvé, no to bolo také porovnanie, že tam som veľkú šancu na úspech nemal, snažil som sa, bojoval som o peniaze, tak motivácia bola. No a v tej druhej to ma Ivan zničil, no a uvidíme teraz, čo bude. Čakajú nás kliky a tretia disciplína. Sledujte.
len chcem povedať všetkým, že budú sledovať toto video, že ja chcem ešte raz prísť za Ivanom na odvetu, keď budem mať tak 70, ja budem taký dobrý 40-tník a vtedy úplne ho zničím vo všetko. Ešte ho aj naháčem. Možno. Dobre, ideme na kliky, teraz ja idem, tak uvidíme, čo to spraví, no. Ale za tým sa motivuj sa. Jebem na to, poď. 3, 2. Dobrý, ale on vymyslel novú taktiku, že dať si pauzu v polke. Tak neuvažoval. Akože? Nepovedal som, že to je... Povedal si, že minútu koľko urobí. Tak to je jedno, proste. Mohol robiť 30 sekúnd, ísť doma na kávu, prísť a ešte 10 zajebať v plnej sile, vieš, že... No, keby sa takto chce, tak to urobí, víš. Tak čaká nás teda UFC quiz, ktorý máme s každým fighterom. Ide vlastne o to, že za minútu povedať čo najviac fighterov, teda s šampiónom UFC. Adam Šedro to urobil veľmi dobre, už presne neviem koľko mal, ale myslím, že cez 20 ich dal. Takže, cez Ivan, 20, fúha. Uvidíme, tak ty že... začneš teraz. Uvidíme, že... A ja to mám robiť? Akože, môžem. Teraz ty začneš, ale nemôžeš čítať, more. Nie. No, už som to prešvihol, Laďo, ešte raz. Dobre, takže... Ja to väčšinou nerobím, že robí to len fighter, ale môžem to robiť teraz aj ja, dobre. Ja, ty to nerobíš? To je akože len medzi fightermi, ale ja to môžem. Dobre, tak môžem. Mám to dať aj ja? Rozmýšľam. No povedz ty. Ty si vyhral všetko, ty no môžeš dobre, poďme. Takže aj ja, hej? Či ty, len ty? Nekaže mne jedno, ako chceš. Dobre, tak idem aj ja. Dobre, môžeme? Počkaj. Dajme minútu, chceš minútu? Robíme to za minútu. Za minútu dajme. No, 3, 2, 1, hop. Jose Aldo, Conor McGregor, Ilia Topuria, Jan Blachowicz nebol, John Jones, Tiago, ten, čo ho porazil, Jiří Procházka, Gilbert Burns nebol, Duplessis, Adesanya, Kamaru Usman, Ngannou, Frankie Edgar bol, Luke Rockhold bol, Cormier bol, Procházkovi Ankalaev bol, ľahké váhe, Islam Makhachev, Dustin Poirier mal len dočasného, Khabib samozrejme, vo váhe vyššie, vo veľtrovej potom, Usman tam bol dlho, piče, 84, Rockhold, kto porazil Rockholda, do piči, ty vole, Adesanya som povedal, Blachowicza som povedal, Rockholda porazil ten Brit, kurva, so skleneným okom. Whittaker, nie, ale aj Whittaker bol šampión tiež. Jaj, O'Malley, do piči. No dobre, utíši sa, idem ja. Dobre, kurva. No bol tam, Frankie Edgar, Jose Aldo. Počkaj, ešte ti nezačal? Už začal? Až začal, ukludni sa, Conor tam bol, Dilashvili, O'Malley, Khabib, Makhachev, Alvarez, Conora som už povedal, Jose Aldo, Volkanovský, tam bol Ilia, tam bol aj Holloway, ja si myslím, že mal opasok, neviem, že aký, ale mal. GSP, Frankie Edgar, BJ Penn, čo ti jebe, Tyron Woodley, on má tiež, Usman má tiež, Adesanya, Whittaker, Duplessis, 10 sekúnd, poď ešte. Ešte prečítaj niečo. Bol tam Procházka, Pereira, John Jones, Miocic. Dobre, máme koniec.
Zaujímavé je, mne sa páčilo na Ivane, akože super, strašne veľa ich povedal, ale mne sa páčil hybrid medzi Dilešom a Dvarašvili, jak sa volá, že bolo Dilašvili, to bolo popiči, kámo. Ale dal si dobre, myslím, že podobne jak Adam, akože možno niečo. Niečo také, dobre, tak to potom popočítame na videu. Možno, že keď ešte dám do toho trošku viacej. A keď si ho porazil, tak tie 500 € dostaneš od neho potom. Dobre, tak povedz. Adam, to je pre teba. Povedz mu, mi pošle. Takže Ivan si pôjde po tie peniaze od Adama, ale keďže Ivan mešká veľa, tak Adam už bude prečo vtedy. 250 dá tebe. V pohode? No, dobre, sme to pošefili. Dobre, tak toto bola naša tretia disciplína, ak sa nemýlim. Potom to popočítame, že koľko to bolo tie kliky a všetko, ale rešpekt Ivanovi, že nepripravoval sa, lebo musím na ňo prezradiť, že ja som mu volal a povedal som, že Ivan, keď chceš, ja ti pošlem akože nejakú stránku, kde máš tých šampiónov UFC. A on povedal, jebem ja to učiť. Jebem ja sa to učiť. No, takže sa neučil, aj keď sa neučil, tak obstál veľmi dobre. Takže toto bola naša tretia disciplína. A máme pre Ivana ešte jedno prekvapenie, posledné, jednu krátku disciplínu, tak som zvedavý, že ako si s tým poradil, lebo o tomto som ho neinformoval. No. Tak ideme na to, čaká nás posledná disciplína. Sledujte. Ja som myslel, že šedro úplne, že nasadí laťku, že brutál, Adam. Ale nakoniec tak nebolo. Dobre, tak počkaj, nájdem si to. Čo vlastne od teba chcem. Aj to Belfort, to sme nepovedali, more. Všetci hej. Aj on mal opasa. Hej. Ale Dilašvili popiči. Dobre, takže Ivan, tvoja nastupovka je, aby sme vysvetlili aj ľuďom vo videu, tvoja nastupovka je Slovensko moje odčina moja od Hrdze. Áno. Veľakrát si na ňu nastupoval, takže asi poznáš tú pesničku. Áno. Tak ja mám pre teba 3 slova z tej pesničky a poviem ti tie slova a tvoja úloha je ako keby povedať, čo znamenajú. Či vieš, čo tie slova sú. To nemôžeš. Ale 3 možnosti budeš mať. Budeš mať 3, to zvládneš. Ne, to nemôže. Ne. Ale 3 budeš mať, to zvládneš. 2 sú úplne pičoviny a jedna taká je, že jasná, to urobíš. No. Skúsiš? Ale keď bude to oné, že... Na piču, tak nie. Dobre. Dobre, tak skúsime. Prvá. Teraz si ma chytil, more. Spieva sa tam, že na tvojich holiach nádhery trónia. Čo to sú podľa teba, hole alebo holiach? Čo to sú hole podľa teba? Ačko, palice na prašenie kobercov. Bčko, odlesnené časti hôr. Alebo Cčko, hudobné nástroje, na ktoré sa bubnuje. Však Bčko, more. Ja si sa toho bál. Kurva. Dobre, 3. Čo znamená slovo odčina? Vieš sám, alebo potrebuješ možnosti? Akože daj možnosti, lebo ja to neviem takto vysvetliť. Pomenovanie sestry tvojho otca. Miesto, z ktorého človek pochádza. No. Alebo slovenské národné jedlo z bravčového mäsa. Akože nevedel som to takto vysvetliť, že Bčko, vieš, ale vedel, mal som to v hlave. No takže Bčko. No vidíš, že ja hovorím, zvládaš to ako nič. No a 3, to by som tak chcel, že tie 2 si vedel úplne ľahko, tak Bčko by si, teda tú prvú otázku by si mohol vedieť tak, že bez možností. Že dám ti ju a skús tak sám. No dobre. Čo znamená slovo trónia? Čo to podľa teba je? Tam sa spieva, že nádhery trónia. Áno, že kráľovstvo. Že akože... Že boj o tróny, vieš, že trónia to. Že akože šéfujú to. No. Jak Novotný Kaper najväčší. No. Dobre, tak mám ešte možnosti, ale ty asi už to teda vieš. Ačko hlasno kričia, Bčko hniezdia na nejakom mieste a Cčko špinia výkalmi. Akože trniť, že zajebávať hovnami úplne. Všetko Bčko bolo. No, hovoríš Bčko? Čo, ešte raz, prečítaj. Hlasno kričia, to je Ačko. To podľa teba nie je dobré? Čo povieš? Ne, toto. A ešte druhé to... Hniezdia na nejakom mieste. Hniezdia. To je, že kráľovstvo? Nie, hniezdia to vtáky hniezdia. Akože niekde majú hniezdo. Do piči, teraz si ma chytil. A Bčko, no? No, áno. Bčko. No a to je akože, nádhery sú tie vtáky. Áno. Vieš, že tam hniezdia, akože trónia, že sú tak vysoko, vieš. No, toto, Bčko. Takže Bčko by si dal? No. Ne? Takže výborne im zvládol všetky tie odpovede. Vôbec sme nechytili ani bravčovým mesom, ani žiadnymi pičovinami. No, ale dobre som to vysvetlil. Dobre. Trón, kráľovstvo, kaper. A ešte nechceš zmeniť, že odčina, že pomenovanie sestry tvojho otca, to je nie podľa teba? Aj to je dobré. No dobre, ne? Aj to je dobré, aj to tam pasuje ináč. Dobre, takže toto bola naša posledná disciplína. Dajme radšej brušáky. Brušáky, už som si ma dneska zničil, takže brušáky si necháme, keď bude niekto, ja neviem, kto bude mať 120 kg alebo tak, nejaký takýto fighter. No a toto bol Ivan Buchinger, toto bolo naše dnešné natáčanie. Ivanko, ďakujem ti pekne, že si našiel čas. Bolo to s tebou brutálne, oceňujem, že si našiel na nás
chvíľu a že sme to spolu mohli natočiť. Ukludni sa. To je jemu či mne? Ne, je. Tak, a ja sa ukludním. Bol si dobrý, díky. Ďakujem. A dúfam teda, že sa uvidíme na najbližšom Oktagone, budeme tam robiť vlog, takže pokiaľ sa Idete? určite s tebou. Dobre, budem tam. super, teším Dobre, sa. tak ďakujeme, toto bol Vidíme Fighter sa vs. na Fanúšik. Ešte ich môžeš pozvať, že prečo by mali prísť. Pozývam všetkých na jeden, bude to brutálna akcia, lebo tam budem aj ja a budú tam veľmi dobré zápasy, takže príďte nás podporiť. Eden Praha 14. júna. A ty ešte hľadaš sponzorov, tak môžeš, že čo im ponúkaš tým sponzorom? Akože, budú ja čo im ponúkam, oni budú- čo mi ponúknú. Ale ty Takže nejakú hľadám reklamu, sponzorov, čo mi ponúknú niečo. peniaze, Že ako, a za to ty neviem, dáš čo? Akože, Čo chcú, všetko. čo chcú. Všetko. Že na slepý kľudne môžu ísť akože značka. Hocikam. Dobre. Hocikam. Ivan je otvorený. Príďte. Dobre, ďakujeme Ivan a vidíme sa na Oktagone na jedene 14.2. Kupujte listky. Čaute.